predávanie za obrovské zľavy. A tak Popolcová streda v Spišskej Novej Vsi sa končila nákupným ošiaľom. Nezvyčajná vojna dvoch supermarketov sa v nezvyčajnú dobu večer o 11:00 začala takto. Viac než 1000 ľudí z regiónu, v ktorom je priemerná mzda jednou z najnižších na Slovensku, sa dočkalo. Lákadlom boli zľavy u niektorých tovarov až 60%. Čo chcete kúpiť? Čo bude, tak kúpim. Máte dosť peňazí? Náš divák nám poslal amatérske zábery z toho, ako to vyzeralo v predajni. Ľudia plnili nákupné koše všetkým, na čo bola zľava. Najväčší záujem bolo múku, cestoviny a alkohol. Na tlačenicu doplatili jedna žena a jedno dieťa. Žena po ošetrení prevoz do nemocnice odmietla a maloleté dieťa sme previezli na detské oddelenie našej nemocnice, kde po realizácii ďalších diagnostických vyšetrení bolo prepustené do ambulantnej starostlivosti. Zmetok vládol aj na príjazdových cestách. Semafory nefungovali, podľa polície boli pokazené. Doprava sa preto riadila pravidlom drzejší má prednosť. Nočné nákupné rodeo bolo jednoducho nezabudnuteľným zážitkom. Dlhú noc v Spišskej Novej Vsi hodnotíme veľmi pozitívne. Konkrétne údaje k tržbám nezverejňujeme a považujeme ich za prísne dôverné. Zo Spišskej Novej Vsi Marek Baláš, televízia Markíza. Krutou realitou je už